Pekný deň, priatelia. Leto je v plnom prúde a k letu prirodzene patrí šport. A spoločnosť Typos v tomto období doslova športom žije. Už tradične podporujeme tie najvýznamnejšie podujatia a jedným z nich, kde bol Typos aj generálnym partnerom, boli majstrovstvá Slovenskej a Českej republiky v cestnej cyklistike v Žiari nad Hronom. A bol to doslova sviatok. Športový, divácky, aj typosácky. Žiar nad Hronom hostil toto veľkolepé športové podujatie vôbec poprvýkrát. Fanúšikovia cyklistiky mali tak jedinečnú šancu vidieť pretekať cyklistov svetového formátu. Ja aj pri tejto príležitosti zase musím povedať to, že ja som veľmi šťastný, že s akými ľuďmi sme to zorganizovali, či už samotný organizačný výbor, aj cez všetkých dobrovoľníkov, štátnu správu, či policajti, hasiči a takisto samosprávy, ako sú obce, všetci nám pri tom pomáhajú. Všetci sme sa stretli s obrovským nadšením a to nás veľmi teší. My sme veľmi radi, že Typos poskytol finančné prostriedky. Národná lotériová spoločnosť Typos podporila toto fantastické športové podujatie, ktoré si vyžaduje organizáciu na najvyššej úrovni. Organizačný výbor veľmi intenzívne pracoval na príprave cyklistických pretekov tak, aby zaistil maximálnu spokojnosť fanúšikov, pretekárov a celej cyklistickej obce. Je to asi najväčšia udalosť, aká sa vlastne v našom meste kedy konala. Sme síce zvyknutí organizovať rôzne akcie, aj veľké, ale toto je mega akcia, ak to tak nazvem. A v prvom rade sme kládli najväčší dôraz na bezpečnosť. Na bezpečnosť jazdcov, na bezpečnosť usporiadateľov a k tomu sme všetko prispôsobili. Za posledné roky svietilo medzi slovenskými šampiónmi v cestnej cyklistike rovnaké meno. A inak tomu nebolo ani tento rok. Titul majstra obhájil opäť Juraj Sagan, brat úspešnejšieho Petra Sagana. Striebro si napokon vybojoval samotný Peter Sagan a bronz Erik Baška. S výsledkom bol spokojný obľúbený cyklista Peter Sagan. To tak spravili, aby sme boli teda všetci traja na stupňoch Zbora Hansgrohe z nášho týmu. Takže myslím si, že to vyšlo úplne podľa predstav. Aby naši športovci, ktorých spoločnosť Typos podporuje, podávali kvalitné výkony, musia mať aj podporu od odborníkov. A preto sme s našim štábom vyspovedali odborníka na výživu Milana Sedliaka z Fakulty telesnej výchovy a športu, ktorý doslova vidí do kuchyne našich olympionikov. Jedálniček profesionálnych športovcov vyzerá celkom inak ako ten náš, no každý šport má vraj ten svoj. A určite sa to líši. Ľudia, ktorí, bežecké lyžovanie sa určite stravujú inak, ako sa stravujú, keď to tak poviem, sánkári alebo bobisti. Tam je úplne iný energetický výdaj, čiže sú tam iné doplnky výživy. Je to rozdielne. Momentálne veľmi obľúbená dieta, ktorá je založená na bielkovinách, teda človek zvýši príjem bielkovín a sacharidy idú bokom, profesionálnemu športovcovi nepomôže. Ak ten človek chce odbehnúť nejakú 20-ku v rýchlom čase, tak to sa inak ako s prisplnením tých sacharidov zo stravy nedá. Čiže môžu byť, keď to tak poviem, nízkosacharidoví mierne, ale určite by nemohli fungovať napríklad na ketogénnej diete, čo znamená, že skoro žiadne sacharidy v strave. Existujú športy, kde je možné sacharidy vylúčiť? Ale áno, to je skôr taká, že tuková dieta a sú športy ako, fitness, alebo kulturistika, alebo sú športy, kde treba zhadzovať, alebo zmeniť veľmi rýchlo telesné zloženie, tak vtedy to má oprávnenie v nejakom období tej prípravy. Ale vo väčšine športov naozaj byť bez sacharidov sa nedá, lebo tam sa potom bez nich nedá šprintovať, nedá sa do nich skákať a tak ďalej. A nejaké to odporúčanie pre rekreačného športovca? Niekedy je ťažké rozlíšiť medzi rekreačným, lebo niektorí rekreační naozaj trénujú viac ako niektorí profi športovci. Ale veľký rozdiel tam nie je. No. Ak ten rekreačný športovec v podstate športuje intenzívne 5-6 krát do týždňa, tak už v podstate by mal byť podobne na tom, ako je ten profi športovec, čo sa týka výživy. Priatelia, 5 minút nám ubehlo, ale už v tejto chvíli náš štáb pripravuje zaujímavé témy, spracováva natočené príspevky, aby sme vám už čoskoro priniesli ďalšie zaujímavé reportáže z podujatí, ktoré Typos podporuje. A samozrejme informácie o produktoch, ktoré vám prinesú šťastie nielen v hre, ale aj v živote.